tomto videu pokúsime sa dať rank 20 na 8-bita. Wow, strašne ťažké dať rank 20 8-bita. Ty kokos, už som sa snažil dať na Edgara pred chvíľou rank max, čo to stalo, ale úplne som to dokazil ako debil. To robím vždy. Kámo, dostal. Ty kokos, tomu sme dali, lebo on išiel vlastne do oného. Ty vole. Ja by som mal si dať niekde tu dostať. Countdown to chaos. Ty kokos, už sa bojím. Ty kokos, to není možné! To není možné, dneska nič nefunguje. Ešte aj títo brawlery. Vidina. Tu má. Ty vole. Normálne, že už na to nemám nervy. Musím nejaký nový brawler. Ty vole, to bolo... Ty vole, tak toto je kill. Tak, toto boli killy. Nice. Fuck don't kill. I kill you, sorry. Aha. On to zabilo, nice. Dobre. Ty kokos, je normálne, že ja mám hodinu na toto pušnúť. Čo je dosť veľa. A... to dosť silné brawlery toto. Ti dám, Riko. Ti dám. Debil! Toto je neuveriteľné toto. Dneska sa mi nepodarilo dať ani rank na toho, ani ten max rank na toho blbého Edgara. Tak je slabý jak čaj. Ty kokos. Jaj. Ty vole, ja normálne. To není možné. Jaj. Jaj, ja všetko netrafím. Jaj, bože, ja som blbec. Aleluja. Ja sa raz vládnem, ty vole. To je ďalší. Oni sa zabili navzájom. Tak teraz som vrátil to, že som mi smial. Ešte aj tento Otis ma zabije. Tento je jeden z najslabších brawlerov. Ty vole. Ty kokos, ja tým idem do toho pústa. Teraz sa pokúsim ho zabiť. Jaj! Ty vole, toto je na nič. 380 trofej musíme pušnúť, aby sme dali toho 8-bita.
A my tam máme Ember, myslím. Jackie. Ha. Game not over. Ty vole, mňa to skoro, ja som skoro porazil. A čo sa stalo? Som zamrel. Super, že? Asi som jediný, komu vadí táto nová sezóna, lebo v kuse sú tu dobrí hráči. Sandy. Kam oni ešte... Jaj, čo mám na to povedať už? Okej, kamo, ja... Nemám už na to nervy. Let's stay calm, but think fast. Ja som toto spravil. Game not over. Ja už na to nemám nervy. Fúha. Good for me, bad for you. Ale tým není fúl. Dobre, takže tak. Game not over. Ja idem na to... Idem na Brawl Ball teraz, lebo už ma to začína, už ma to hnevá. Takže dáme Brawl Ball, tam by sme mohli vyhrať, lebo. A ja neviem. Ja skúsime to. Ajajajajaj. Tyrita. On dal gól, ani neviem ako. Ty kom. Ty vole, daj mi loptu. Ty vole, čo robí ten Squeak? Ty vole. Čo robíš, ty Squeak? Ty vole, on mňa zastí. Ty kokos, ten Squeak je naozaj akože najväčší blbec v živote. Ty vole, ja toto neznášam, toto Squeaka z duše. Čo robí? Kokos, tento Squeak je naozaj akože najväčší blbec sveta. Najväčší blbec. Jaj. Ja to vezmem. Ježiš, ešte tomuto Squeakovi pomáham. On dá ešte gól. On to nestihol gól dostihnúť, keby mi nenahral. On keby mi nenahral. Ty vole! 17. Ty kokos, ja potrebujem dať ale 20. Toto není možné. Ja potrebujem dať 20, ale ten Koko bol fakt dobrý. Jaj.
Tu máš. Nechoď po mne, ty mega jedna. A ja neviem ani čo robí jej tá gadžeta. Ja má zas toto. Ja to tam hodím. Hádam, že to nikto nebude. Nie, oni to ničia, to nie je fér. Dajte gól. Netoč sa tam. Chápeš? Ty vole, toto je tak hrozný. Ja Jaj. To je hrozný ten Gale. Slippy. Jaj, to bomá tu gadžetu. Čaržovať si. Ty čo je s ňou? Toto je neuveriteľné, že takto vedia byť, že vedia byť tí tak špatný. Ježiš, to je tak špatný človek. Jaj. Máš, mal si to tam. A čo si ty spravil? Nič. No tak dajte ten gól, debili! Víš čo, toto je tak super mať randomov v týme. Daj ten gól. To je debil. To je debil. Ja už nemám na toto nervy, debili, jedný sprostí. Čo mám robiť? Only a fool messes with my pool. Ach, jaj. Feline frenzy. Where did that small red dot go? Tak to spravíme takto. Lebo už neviem, čo mám robiť. Ja neviem, čo mám robiť. Pomôžte mi, pomôžte mi. Ajajaj. To je nehorázne, že takto ľudia hrajú. Ja sa aspoň spolahnem sám na seba, lebo hrajem duely. Zase 300-hodinové video toto bude. Taký pomalý brawler byť. Jaj. Ja som mal len šťastie, že ma nezabili. Papa. Ty kokos, ono by to bolo tak hrozné, keby ma zabila tá Mandy. No, sa načítaj. Super, win. Plus 3. Jaj. Dobre, aby som to dneska takto ukončil, lebo proste už nemám na to nervy. Dobre, akože nech sa nikto nehnevá, ale fakt, ty kokos, ja som blbec. Dobre, čaute, dávajte lajky, odbery a zvončeky,